aktivitami na hodine telesnej výchovy dnešnej som sa zameral na rozvoj metakognície. Ako úvod bolo, že nám popadalo počas výchrice ovocie, čiže jablka, a my ich teraz musíme potriediť. No a samozrejme oni teraz musia behať, vlastne tam je tá telesná aktivita, musia uvažovať, môžu si napríklad zobrať iba 4 naraz. Čiže už tam trénujeme aj tú jemnú motoriku, deti musia prekonať nejaké prekážky, no a keď prídu tam späť, tak musia sa hneď rýchlo rozhodnúť, ako to potriedia. Čiže tam sú keby 3 odrody, 3 farby, červená, žltá a zelená, no a tie, ktoré sú inej farby, tak tie sú ako by boli zhnité, alebo už také pokazené jablká, tak tie tiež musia pretriediť do špeciálnej nádoby. No a toto je vlastne to uvažovanie. No a keď sa to skončí, tak prídu navzájom a porovnávajú, že ktorých jablčov máme najviac, aká odroda, podľa čoho to je, a sami nad tým uvažujú, pekne si rozvíjajú aj takéto zmýšľanie a pekne to na seba nadväzuje. Ktorá trasa bola ťažšia, chlapčenská či dievčenská? Chlapčenská podľa mňa, pretože oni ešte museli vyliezť na schody, my sme sa iba posunuli cez kruh a chlapi museli ísť zo schody a skokať, my sme iba prešli a chytro sme išli po púliky. Ktorých loptičiek je podľa vás tých jablčok najviac? Lebo tam je väčšia krabica a sme ich najviac zbierali. Ostatné sú pevničky a to je taká krabica. Hej, to je väčšia. Lebo je najväčší box. Najvyšší box. Oni sami počas tej aktivity prišli na ten princíp triedenia a úplne úžasné bolo aj to, že potom uvažovali, že ktorých je najviac, podľa čoho to majú určiť. Toto je podstata celej veci. Je tam spojený šport, je tam spojené rozmýšľanie, uvažovanie, triedenie, tak ako by to malo byť podľa nového školského vzdelávacieho programu.